Výbor bol zvolaný kvôli výsledkom NKÚ. To, čo tam vyšlo, bolo pre mňa veľmi dôležité a ja som v podstate iniciovala, aby táto kontrola sa vykonala v inštitúciách, ktoré spadajú pod Ministerstvo kultúry, a preto som pána riaditeľa NKÚ niekoľkokrát žiadala, aby čo najskôr urobil túto kontrolu. My sme vedeli, že sú tam rôzne pochybenia a čo sa týka najmä finančných záležitostí, veci, ktoré potrebujeme zmapovať úradom, ako je teda NKÚ. A konečne sa to teda podarilo a dnes máme výsledky. Pred pár dňami sme mali výročie už 14 rokov, odkedy bol požiar na Krásnej Hôrke. A my sme len 18 mesiacov analyzovali všetky problémy a pochybenia, ktoré sa pri rekonštrukcii Krásnej Hôrky udiali, a bola som sa tam pozrieť aj osobne minulý rok. Tak som sa pýtala, že prečo sa nezačala oprava tam, kde to zhorelo, a potom postupne strecha a ostatné časti, tak na to mi ani nevedeli odpovedať, ale už sa robia dole parkoviská, turnikety a bufety. Áno, to bolo také to je veľmi paradoxné. Dôležité. Tak hrad nie je opravený, nie je sprístupnený kvôli tomu, že technické zabezpečenie a všetky bezpečnostné parametre nie sú také, aby sme tam mohli pustiť ľudí. Preto bol robený aj poslanecký prieskum v úvode tohto roka, hneď v januári. A keby tam zistili poslanci opozície nejaké pochybenia, pretože to oni iniciovali, najmä Progresívne Slovensko, 2 poslankyne z Výboru pre kultúru a média, ak by tam niečo zistili, tak verím tomu, že by som bola na tých titulkách do dnešného dňa a nenechali by to tak. Ale nič nezistili. Čo sa týka nášho nástupu na rezort, žiadne naše pochybenie, skôr naopak, my sa snažíme veci dať dohromady. Samozrejme, že tam boli aj nejaké trestné oznámenia a chceme to čím skôr opraviť tak, aby tí ľudia mohli ísť na Krásnu Hôrku sa pozrieť.